Ahoj Igor. Nazdar. Poďme od začiatku. Ako si sa dostal k metalu? Čo bolo také prvé stretnutie s metalom u teba? Fúha. No najprv som ako každý možno začínal pri hard rocku, neviem. Alebo nu metal sa dá nazvať, keď mi v tábore v Anglicku kamarát ukázal Linkin Park a postupne, keď ma prestávali kapely baviť, tak som si hľadal niečo nové a postupne to došlo k také metalíke a odtiaľ sa to už odvíjalo samé od seba. A kedy si pocítil chuť podporať metal v sebe? Alebo keď to prišlo? Že... Neviem, asi prvýkrát, keď som začal s kapelou Devil's Poison a proste sme chceli hrať a som začal spoznávať domácu scénu, lebo som nevedel, aké, aké kapely tu sú, s čím hrať. Uh-huh. Postupne som potreboval spoznávať a keď som zorganizoval náš prvý koncert v Britishi, sa nejak zobralo, takú šnúru z toho spravila, do teraz ide. Kedy za komičnenko si dal dokopy Load Farm Booking? To basák z Hypnotiku, Dominik Blaznička, došiel za mňou, že, alebo mi skôr napísal, že má chuť spraviť Open Air Festival a som povedal, že či nechcem ísť do toho, že môže to byť sranda, tak sme to spravili a odtedy aj viacej ponúk chodilo od kapiel, čo nechceli hrať na festivale, ale skôr proste koncerty lokálne a postupne to išlo. Takže festival bol prvý, až potom boli koncerty. Mm-hmm. A prečo vlastne Hlasná farma? Prečo taký názov? Lebo prvý areál mal byť moja chata a tam boli dve stajne. A sme to tak zobrali, že keď sú na tie dve stajne, môžeme to využiť. Uh-huh. Tak a sme si povedali, že vyzerá to fakt ako nejaká stará farma. Sme dali tomu ten názov a potom sa areál zmenil, ale názov sme si nehali. Až, tematicky, dobre. A čo bol tvoj prvý koncert, čo si spravil ako samostatný festival? Britishi, Devil's Poison, Terrestrial, Chaos, Frozen Blood a Empty Inside, či ak sa taká plava, už nejsú aktívni a to bola prvá akcia. A dobre dopadlo. Mhm. Dobrý začiatok. Máš taký koncert, na ktorý si vyložený pyšný? Tých je viacej. Tak daj, takú trojku. Neviem. Marduk, Gorgoroth a asi Origins, Rings of Saturn, lebo to boli také moje top kapely v ten čas. Ja som sa strašne tešil. Máš aj neopak, na ktorý by si radšej zabudol, že si to robil? Aby to aby sa zrušil zážitek. Áno. Decapitated, Vrandali. Ingested, Vrandali. Rozmýšľam. Moderný death metal nejde. Však toto. Neviem. Tretí. Asi to bola taká black metal z Austrálie. Mne to dali do Britishu a na ten by som bol. To boli komplikácie v jednom kuse. To nebol pokoj ten večer. Tak tieto tri asi. Uh-huh. A aké máš najbližšie teraz koncerty, čo budú? Fúriu v septembri 22. Tam Fúria, Líčo a s Rokotom tam hrám ešte. Tam je kopa nejakých black metalových akcií, ktoré ani pomaly mena si vybaví, neviem. Ten Spectre Wound, nie? Áno, Avsky a potom lokálny koncert, čo máme s Frozen Bloodom v Randali. Čo tu máme, ešte malo Karpatian v decembri alebo november, dátumy mám pomiešané. Uh-huh. A budúci rok máme Origins, Incantation, Visceral, Disgorge a ešte niečo tam je. Ale zatiaľ toho veľa není na budúci rok. Ešte máme indoorkový festival Loud Farm, som to nazval Slaughter Farm, lebo samý taký brutál agor tam bude a tam máme Aborted Fetus, Gutalax, Craniotomy, Sanatorium a ešte nejaké kapely riešime. Dobre. A poďme ku Loud Farme. Čo je pre teba taká najdôležitejšia vec pri festivale, ktorý robíš? Čo je to najviac do dobrý času na maj? Alebo keď sú viac, tak to bez viac. Neviem, tam je strašne toho veľa, čo sa dá. Určite poriešiť to s rozpočtom, aby to bolo také no, poriadne, aby sa to vyplatilo. To je asi najťažšia vec, si to vyrátať toto všetko, lebo veľakrát do toho dojde niečo počas roka a postupne sa to navyšuje a proste na konci to je také, že takto som to nepredpokladal. Uh-huh. A neviem, určite je zohnať kapely také, že aby to ľudí zaujalo a prišli. A ako tvoríš tú súpisku tých kapel? To si vyberáš sám, či ti v základe ponúk to robíš? Väčšinou píšem kapelám, ktoré chcem, také čo mám rád a zistíme, že či majú turné, alebo jak by to trebalo spraviť a uh-huh. potom nehávam na ponukách, lebo agentúry mi posielajú dopredu, aj rok a pol dopredu, že vtedy bude túr, že či to nechcete. Takto sa to postupne zbiera, potom pozisťujeme a z toho vyberáme, že čo by bolo také najzaujímavejšie mať. Uh-huh. A... Máš nejakú vysnenú kapelu, ktorú by si tam chcel mať? Darkspire, určite. Ty budú aj teraz, ako vo Viedni.
A teraz došlo k zmene miesta na Loadfarme. Prečo? Majiteľia. Úprimne majiteľia bo nami a veľmi spolupracovali a sťažovali celkovú situáciu. A zabraňovali tomu, aby sa proste z toho rozvinul. To asi každý má ikotu, má s tým problém, aj flash party. Asi v trende potom. A čo musí taký areál splňať, aby si si ho vybral pre festival? Určite lokácia, jak je to ďaleko, že či to je ďaleko od Bratislavy, alebo takto, sme to chceli udržať v tej podobnej lokalite, neviem, je to teraz asi hodinu a pol mijával toto od seba, neviem presne, ale nie je to ďaleko. A určite sme chceli také kultovejšie miesto, napríklad to je tak, sa to povedať, v lese, tieň tam je, k tomu aj ubytovanie priamo v areáli, čo dosť aj nám prospeje na ubytko kapelám a takisto aj ľudia sa môžu ubytovať, ktorí majú záujem, lebo v tej lokalite je ťažké zohnať ubytko, takže vieme aj takto pomôcť. A všetko je pri sebe, je to dosť akože aj sa dá kúpať, tam jazero, úplne fajné. Teplo potom. A aké novinky čakajú návštevníkov festivalu proti minulému ročníku? Aké zmeny? Určite sme vylepšili pódium a zvuk. Určite aj rozpis kapiel je silnejší ako z minulého roka. V minulý rok sa veľa ľudí sťažovalo, že nie sú sprchy, teraz máme aj sprchy. Aj proste viacej toaliet proste lokálnych, nebudú tojtojky, ale normálne na pevno za toalety máme v areáli. Neviem, to asi tak všetko. Stále to chcem udrať taký malinký rodinný festival. A nechceš to dať posledný vyššie? Máme takú, sme si tak vymysleli, že chceme to spraviť tak, že nie ísť úplne do takých výšok, že 3000 ľudí ako má Gotum, ale skôr si dať nejaký počet ľudí, ktorým to ostane a bude to stále taký rodinný festival, napríklad 600-500 ľudí napríklad môže byť každý rok a budeme sa podľa toho aj snažiť volať kapely, ale jak sa to pomestí do rozpočtu a keď budeme chcieť volať väčšie, tak proste aby to sa udržalo v takej menšej. Ako flash party, niečo také, niečo ako počtom ľudí. No hej. Ja si teším kodiť. O trošku viac možno. 600-700. No. Dobre, ďakujem pekne za tvoj čas a vidíme sa na Loadfarme.